A víťazom súťaže Hľadáme talenty 1968 sa stáva Karol Duchoň. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a prúdne ako prúdy riek. Dobre, môžeme? Nie som z tých, čo prosiť treba, hrám, pre vás hrám. Piesem, čo mi spadla z neba, rád pre vás hrám. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Už tu piesem všetci viete, dal som ju vám. Hrám ju v zime, hrám ju v lete, rád som, že ju mám. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Bomba, Karku, bomba! Teraz si ukázal, ako sa spieva u nás na Slovensku.